Slovenského zastupiteľstva berú na vedomie. Takže my vlastne už budeme vykonávať spoločný stavebný úrad pre tie obce, ako je uvedené, návrhu na uznesenie, Hodruša, Hamre, Voznica, Horné Hamre, Župko, Hrabičov, Klad, Veľké pole, Píla a Malá Lehota. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto bodu? Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, že pri náraste tejto administratívy alebo proste počtu obcí, ktoré budú stavebným úradom obospodárované, ešte stále personálne sa to zvláda, alebo nebude to nejaký enormný náraz na pracovnú činnosť týchto pracovníkov? Odpoviem v stručnosti. My vlastne sme posilnili tento stavebný úrad o polovičný úväzok mladého absolventa s tým, že samozrejme sme upozornili všetky obce vzhľadom na to, že im sa aj spoplatňovaním, iným spoplatňovaním všetkých úkonov v správnom konaní zvýšili príjmy, tak sme ich upozornili, že budú musieť akceptovať vzhľadom na to, že je tam už dosť veľká záťaž, alebo teda bola tých zamestnancov, ktorí v správnom konaní zabezpečovali túto agendu, súhlasili s tým, že teda budú zvýšené miere z tých príspevkov, ktoré oni majú ako obce, budú sa podieľať na financovaní aj tohto nového pracovníka, ktorý tam je, s tým, že viac menej naše náklady ako samotného mesta a mestského úradu by sa nezvyšovali a bude zabezpečená plnom rozsahu a aj zniží sa zaťaženosť tých zamestnancov, ktorí doteraz túto agendu vykonávali. Takže dopad priamo na mesto Žarnovica by nemal byť finančný čiarný. Jedno je vlastne dopad na mesto, ako vo finančnom vyjadrení, druhé je dopad na to, aby vlastne to nemalo nejaký vplyv na to, že pre samotných občanov alebo okrajové časti mesta Žarnovice by sa predĺžila nejaká činnosť spojená s týmto stavebným úradom, čiže aby sa nezhoršila nejaké podmienky pre našich občanov, pre ktorých by mal v prvom rade tento úrad slúžiť. Určite nie, dokonca pribratím a s tým, že súhlasili tieto obce, že sa budú podieľať zvýšenom spolufinancovaní, dokonca tie lehoty by sa mali ešte skrátiť. Bol už taký stav, že pokiaľ sme neoslovili tieto obce, bol už taký stav, že skutočne tí zamestnanci si dokonca mnohí brali nejaké materiály na preštudovanie aj domov, takže v lehotách sme fungovali aj doteraz, len ten stav by sa mal zlepšiť tým, že sa to posilnilo o polovičný úväzok. Dobre, nech sa páči k tomuto. Ja som sa tiež chcela spýtať, že či personálne, ako zamestnanci stačia vám to, ale keďže sa posilnil odbor, tak... Samozrejme, my sme najprv písomne oslovili, že ten stav je taký, aký je a že nie sme to ďalej ako spoločný stavebný úrad bez toho, že by sa neznížila zaťaženosť tých zamestnancov schopný ináč riešiť len takýmto personálnym posilnením a samozrejme od nich sme chceli záväzne stanovisko, že budú s tým súhlasiť a budú spolufinancovať tieto zvýšené výdavky, ktoré budú s týmto novým zamestnancom na polovičný úväzok. Dobre, všetko. Môžem teda nechať hlasovať návrh na toto uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť obce Ostrý Gruň. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti bodu. Ďalší bod rokovania je bod číslo 14. Je to bod rôzne. V tomto bode je predložený návrh na rokovanie alebo respektíve plán zasadnutí mestského zastupiteľstva na rok 2014 s tým, že poprosím vás, upravte si, ani na mestskej rade nebol upravený, tento posledný návrh je upravený na základe môjho dnešného rokovania na oddelení bytovej politiky v Banskej Bystrici v súvislosti s administratívnymi úkolmi, ktoré budeme musieť zvládnuť
ako mesto pri posudzovaní a podávaní žiadosti na odkup bytového domu. Pôvodný návrh bol na 18.2. prvé zastupiteľstvo, preto ja si vám dovolím navrhnúť na 11.2., aby sme mali časový priestor, pretože do 28. februára musia byť odovzdané žiadosti na Štátny fond rozvoja bývania. Pri odkupe tohto bytového domu to znamená, že my, aby sme mali určitý časový priestor na to, pokiaľ by boli ešte problémy pri podávaní alebo nejakých administratívnych záležitostiach, ktoré by bolo potrebné upresniť v priebehu tohto mesiaca, aby sme tam mali časovú rezervu, eventuálne aj na nejaké mimoriadne zastupiteľstvo, pretože musím povedať jednu vec, že všetky materiály a dokonca aj nové tlačivá, ktoré sú pre takýchto žiadateľov, ako bude aj mesto Žarnovica, ešte zatiaľ nie sú k dispozícii na týchto oddeleniach, tak aby nás potom niečo neprekvapilo, preto som navrhol 11.2., nie 18., pretože skutočne tam by sme mali už veľmi malý časový priestor preto, aby eventuálne buď my sme sa zišli, alebo odstránili sme nejaké nedostatky, ktoré by mohli byť pri rokovaniach s týmito zamestnancami, ktorí preberajú kompletné žiadosti do toho 28. Prečo je to dôležité? Pretože do 28. my máme záujem medzi prvými podať žiadosť o odkup tohto bytového fondu, pretože podľa nového systému hodnotenia by mali byť bodované tieto žiadosti, tak aby sme sa dostali do prvého kola platieb, tak aby sme mohli medzi prvými odkúpiť, vlastniť a prideliť tieto byty. Celé kvôli tomu, pretože skutočne tam by sme stratili týždeň, ktorý by sme mali ešte k dispozícii na takéto veci. Nech sa páči, jediný ten, tá zmena, poprosím nás, bol by tam 11.2., nie 18.2. Máte k tomuto nejaký dotaz, pripomienku? Nech sa páči, pani poslankyňa Laurová. Ja by som len poprosila, či by nebolo možné zvýšiť počty vlastne týchto plánovaných zasadnutí mestského zastupiteľstva, a to hlavne z toho dôvodu, že vždy, keď máme finančnú komisiu napríklad pred týmito zastupiteľstvami, tak dostaneme nejaký plán zasadnutia finančnej komisie. V deň, kedy sa koná finančná komisia, nám dojdú nejaké 3-4 ďalšie materiály doplňujúce. V deň, kedy sa koná mestská rada, dojdú ďalšie materiály doplňujúce. Niekedy si v podstate aj tu na stole nájdeme materiál, ktorý sme nevideli, a ja si myslím, že tie zastupiteľstva, aby boli každý druhý mesiac, je nepostačujúce. Vzhľadom aj na množstvo materiálov, aj na celkovo na to, že to potom vlastne ide takým, tak ako to ide, hej, že nemáme časa na to až tak dôkladne pripraviť, keď to vidíme na poslednú chvíľu. To je jedna vec, ale tak závažné materiály, myslím si, že nie sú, ale tomu nikto nezabráni, aj keby sme mali častejšie, že v ten istý deň alebo potom dni sa budú predkladať tieto materiály. To je jedna vec. A druhá vec, že skutočne je strašne skomplikovaný platnou legislatívou systém, ktorý sa týka hlavne, a zrejme asi aj to si mala na mysli, pri posudzovaní v komisiách takýchto materiálov. Za prvé, tie komisie sú poradné, a za druhé, viete dobre, že my už musíme zverejňovať zámer. A na dvakrát sa vraciame k jedným žiadostiam, to znamená, že ten časový priestor na pripravenie, spracovanie týchto materiálov, ktoré sú v sledovaní, zverejňovanie týchto materiálov, že vlastne my by sme sa, ani vy by ste sa nedostali na čistý stôl, keby sme mali dve zastupiteľstva medzi sebou. To znamená príprava materiálov 14 dní, mestská rada 14 dní zverejňovanie, a už by sme mali ďalšie materiály. Osobne si myslím, že technicky by sa nič nevyriešilo. Ja za to nemôžem, že niekto vymyslel taký zákon, napríklad ako bol novelizovaný, aby sa neviem ako hospodárne, efektívne nakladalo s majetkom, a musíme zverejňovať zámery, a na trikrát k jednej žiadosti máme prvé dve uznesenia, k druhej žiadosti, keď ideme na ostrov, máme ďalšie dve uznesenia, a tento proces celý sa musí spracovať od zverejnenia zámerov, prípravy materiálov, rokovania komisií, a ešte tento priestor, ktorý teraz momentálne administratívne je skutočne veľmi prehustený, ešte by sme si ho zústili ďalšími zasadnutiami, ktoré skutočne by možno sme ani v tých termínoch nestihli.
To je môj osobný názor a ja som ho prezentoval aj na mestskej rade. Vyjadrite sa aj vy ostatní. Ja si myslím, že skôr keby sme išli z čistého stola do čistého stola, aby sme to vedeli zvládnuť. Možno nejaké mechanizmy, ktoré padli tam pri tých návrhoch, že by nemuseli byť predmetom rokovania, ja neviem, komisie finančnej a správy majetku, keď takýto materiál neodporučí jedna komisia, neviem. Hej, že jednoducho, aby už nebola vôbec zaradená, aby to nezaťažilo tú komisiu. Vyjadrite sa aj vy, nech sa páči. Ja by som podporil teda pani poslankyňu Vavrovú, ale nie v tom smere, ako teda podotkla na základe tvojich pripomienok, pán primátor, že vlastne o tom počte zastupiteľstiev a zasadnutí komisie, ale určite na základe jej podnetu my na ďalšej finančnej komisie budeme odporúčať mestskému zastupiteľstvu niečo obdobné s tým, že pokiaľ niektoré žiadosti, ktoré budeme považovať za významného charakteru, čo sa týka nejakého finančného zabezpečenia alebo finančného vyjadrenia sa v mestskom rozpočte, že budeme proste nejakým spôsobom odsúvať na to, aby to mohlo byť prerokované či už vo finančnej komisii, či už komisii výstavby a životného prostredia. Čiže my potom sa určite dohodneme ako členovia finančnej komisie a vlastne poslanci tohto zastupiteľstva, že buď k takému návrhu sa zdržíme, alebo budeme hlasovať proti, aby sme my mohli sa aj s našimi kolegami pôsobiacimi vo finančnej komisii poradiť, prijať nejaké odporúčacie stanovisko pre mestské zastupiteľstvo. Aj keď je to poradná komisia, ale bola zriadená kvôli tomu, aby teda fungovala. Stretávame sa pravidelne a snažíme sa zabezpečovať tú súčinnosť so zastupiteľstvom tak, aby teda to mesto malo zabezpečené nejaký príjem finančných prostriedkov, aby to nebolo len o tom, že sa zídeme, prípadne zoberieme za to nejakú odmenu alebo tak. Takže ide o to, že pokiaľ my uvážime, že tá žiadosť bola významná, zásadná, tak bohužiaľ v tom prípade budeme nejakým spôsobom proste hlasovať proti nej alebo zdržíme sa tu, čo sa týka na zastupiteľstve. A tým pádom buď bude posunutá do ďalšieho nejakého vlastne zastupiteľstva a tí ľudia v tom prípade budú musieť, bohužiaľ, alebo tie konkrétne osoby alebo spoločnosti budú tým pádom musieť tak či tak počkať na ďalšie zastupiteľstvo. Ja len zareagujem v krátkosti na to, možno, že by bol spôsob riešenia zmenou rokovacieho poriadku, lebo aj v rokovacom poriadku, keby takéto ustanovenia boli zakotvené, že poviem príklad, že by to malo vplyv na celkovú zmenu, ja neviem, záverečného rozpočtu naplánované alebo taký zásah. Je to možné, ako ja to pripúšťam, ale skôr si myslím, že by to bola cesta zmenou rokovacieho poriadku, možno, že toto by sme pripravili a tam by sme si možno zadefinovali tieto pripomienky, ktoré sú a bolo by to ako úplne čistá vec, aby tiež tam to nebolo možno na ja neviem, stanovisku len nejakých jednotlivých členov komisie. Keď to schváli zastupiteľstvo, že takýto statút budú mať tie komisie, že pokiaľ by sa to týkalo, že sa zmení celkový výsledok rozpočtu a to znamená, že pokiaľ by to nebolo prerokované, ja neviem, komisii financií, pretože ja si myslím, že asi toto je najdôležitejšie, nemyslím si, že až tak komisia vystaví, pretože niektoré veci by sme vedeli priamo rozhodnúť, ale s týmto ja nemám problém. Ja by som povedal skôr, že by sme sa mohli orientovať na to, že na prvé zastupiteľstvo v budúcom roku, že by sa pripravil rokovací poriadok s tým, že by sa tento rokovací poriadok novelizoval a vy ako členovia jednotlivých komisí by ste do toho rokovacieho poriadku, by ste si už tieto nejaké kritériá zadefinovali a tým pádom je to úplne čisté, je to schválené mandátom zastupiteľstva, aby je tiež tam nepanoval taký nejaký názor, že veď to nebolo až také dôležité, že ste to museli alebo odročili alebo niečo podobné. Pokiaľ by ste s tým súhlasili, neviem teda, stačí, nech sa páči ešte. Ja súhlasím s tvojim názorom, ale znova sa vraciam k tej komisie výstavby. My ho bereme ako pre nás, ako komisiu financií, veľmi dôležitý poradný orgán, hlavne z pohľadu... Ja myslím, všetkých. Áno, ale hlavne z pohľadu toho,
pretože oni sa vyjadrujú k tým zámerom a my sa teraz hlavne bavíme o odpredajú majetko, prenájmu majetko, ktoré sa vplývajú na rozpočet mesta a na jeho konečný účet. A my zase ako komisia financií alebo členovia sa nevieme vyjadriť prípadne k cene alebo k niečomu obdobnému, či osobitný zreteľ alebo ďalším podmienkam, pokiaľ komisia výstavby a životného prostredia vlastne nedá jednoznačné odporúčacie stanovisko. Či už k odpredaju, ďalším zámerom mesta s určeným pozemkom alebo s tým. Takže my v tomto vlastne prípade pre nás rozhodnutie alebo odporúčacie stanovisko komisie výstavby je veľmi dôležité. Nepochopili sme sa asi celkové, som to vám spomenul, že tento rokovací poriadok by mal byť pre všetky komisie dostupný, aby každá jedna sa k nemu vyjadrila, za akých podmienok by mal byť prerokovaný aký druh materiálu na rokovanie zastupiteľstva alebo na rokovanie mestskej rady. Dobre? Áno. Myslím si, že toto by bolo úplne najčistejšie. Dobre, ďakujem. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, či by nemohli byť tie zastupiteľstva v pondelok, nie v útorok. Už Lani som žiadala o zmenu z útorku na pondelok. No, je tam trošku taký technický problém, že pokiaľ by to bolo a pokiaľ by sme prijali aj v tom rokovacom poriadku takéto zásady, tak neviem si dosť dobre technicky predstaviť, ako by to fungovalo, lebo keď sa teraz dohodneme o tom, že budeme novelizovať rokovací poriadok, je toto informatívny materiál, berieme na vedomie plán zasadnutí, ja neviem potom, či by sme ho aj nezmenili, keď dospejeme v tom rokovacom poriadku na tom zastupiteľstve, možno aj tieto plány zasadnutí. Až by sme mohli skončiť na tom, že pri výslednom prerokovaní novely rokovacieho poriadku, pani poslankyňa, že potom by sme aj túto vec zvažovali, aby ten mechanizmus nám teda fungoval. Dobre, budeme s tým počítať, ja to uvediem do poznámok, bude to jedna z pripomienok, tak ako bola aj od pána predsedu finančnej komisie a s týmto, aby sme ten rokovací poriadok nejakým spôsobom vyriešili a toho 11.2. si myslím, že keď si ho schválime hneď ako prvý bod, tak aby sme sa mohli s ním aj riadiť. Dobre? Súhlas? Takže necháme zatiaľ s týmito pripomienkami, že zastupiteľstvo berie, nie je to záväzné uznesenie, môžeme to na základe týchto pripomienok. Takže budeme to brať ako orientačný zámer na prebudúci rok. Poprosím vás teda, hlasujeme, je mestské zastupiteľstvo berie na vedomie následovný plán. Poprosím, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, alebo respektíve sme ďalej v bode rôzne, máme ešte niečo do bodu rôzne. Nech sa páči. Ja som veľmi pekne poprosila od celého roku, keby mi boli zasielané písomné materiály na zastupiteľstvo. Písomné podobe, áno. Dobre. No, nech sa páči. Ja by som ešte chcela poprosiť tých pánov poslancov, ktorým sa predkladajú v písomnej podobe, aby potom tie materiály, ktoré už nebudete používať, vracali naspäť nám na mestský úrad, keďže sú tam osobné údaje nevyčiernené, vám sú sprístupnené, aby neskončili niekde kontajnery. Poprosím. No. Tak. To je veľmi ošmetná záležitosť. Aj minulé volebné obdobie sme to takto vychádzali poslancom. Dobre. Však toto vieme, že musíme zaobchádzať tak v súlade s platnou legislatívou, aby nedošlo k takýmto veciam. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pane, to nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, pani viceprimátorka, pani prednostka, pani hlavná kontrolórka, vzácne, pani poslankyne, pani poslanci, dámy a páni. Dovolte, aby som vám s radosťou oznámil, že Základná umelecká škola od 2. decembra funguje v novozrekonštruovaných priestoroch kultúrneho domu. Na Základnej umeleckej škole sa splnil sen, ktorý sme mali minimálne 15 rokov. A bol to sen o tom získať dostatočný počet priestorov na to, aby sme mohli kvalitne poskytovať
služby v základnom umeleckom vzdelávaní. Od 2. septembra teda pôsobíme v kultúrnom dome. Máme dostatočný počet priestorov, za čo by som chcel poďakovať predovšetkým vedeniu mesta, že zrealizovalo tento ťažký plán, špeciálne pánovi primátorovi, za vynikajúcu spoluprácu pani prednostke aj pani viceprimátorke a za ten čas, ktorý sme boli presťahovaní v základnej škole. By som chcel poďakovať pani riaditeľke Rabike Debnárovej za to, že nás prijali, že sme tam mohli pôsobiť, takisto aj celému pedagogickému zboru, aj nepedagogickým pracovníkom. Touto cestou by som chcel poďakovať aj pánovi inžinierovi Stanovi Hlavnovi za to, že nám poskytol priestory na ten čas, kým sme boli presťahovaní, na väčšinu inventáru. A v neposlednej rade by som chcel poďakovať všetkým mojim kolegyniam, kolegom, rodičom za pomoc pri sťahovaní a za trpezlivosť, ktorú mali počas toho roku, kedy sme v podstate pracovali v provizornejších podmienkach. Za to chcem ešte raz všetkým poďakovať. A ešte by som vám takú radostnú správu oznámil. Ja viem, že Ježiško chodí až na Štedrý večer, ale u nás v základnej umeleckej škole sa zastavil už včera a doniesol nám dve špičkové pianiny na značku Petrov, za ktoré by som chcel poďakovať aj pani poslankyni Vavrovej, ktorá nám pomohla intervencii za tieto pianína. U Ježiška. A zároveň ešte by som chcel vás pozvať na adventný koncert, ktorý sa uskutoční v novej malej koncertnej sále kultúrneho domu základnej umeleckej školy budúci štvrtok 19. o 16. hodine. Všetkých vás srdečne pozývam. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Ďakujem za ďakovania. Aby som vám aspoň trochu to vrátil, ďakujeme za pekný adventný veniec, ktorý sa páči aj tým cespolným. Takže aby sme si tak poďakovali aspoň navzájom. Samozrejme, že treba, myslím si, že to nie je len nás ako vedenia mesta, určite, že my sme, alebo teda ja som tú potrebu cítil už dávno, ale bez podpory mestského zastupiteľstva, kde sa prijímali rozhodujúce uznesenia, vy ste nemohli takto ďakovať, pán riaditeľ, takže patrí. Ďakujem pekne. No, takže určite tí, čo budú mať čas, 19. rady budete privítaní organizátormi tohto adventného koncertu. Teším sa na to, že sa tam s vami stretnem. Títo aspoň, ktorí budete mať čas. Sme ešte v bode rôzne, nech sa páči. Kto by chcel ešte poďakovať? Pani riaditeľka, nech sa páči. Ja som sa nadviazať na pána riaditeľa základnej umeleckej školy. Vážení dámy a páni, ja by som vás chcela pozvať na tradičný benefičný koncert, ktorý po ročnej prestávke sa uskutoční v priestoroch kultúrneho domu tento týždeň vo štvrtok o pol štvrtej. Takže vás všetkých pozývam srdečne. Ďakujem pekne. Ja osobne mrzí, pretože budem mať dovolenku. Dovolím si takýto malý luxus. Takže rád by som sa zúčastnil, ale dúfam, že všetci ostatní, ktorí dostali túto pozvánku a nebudú dovolenkovať, že sa zúčastnia. Dobre, sme ešte v bode rôzne. Pokiaľ nemám nič do bodu rôzne, prejdeme k bodu 15, interpelácie poslancov, nech sa páči. Nech sa páči pani poslankyňa Šurková. Dostali sa mi také otázky ku mne, na ktoré ja neviem odpovedať a chcela by som sa preto vlastne tlmočiť ich sem, že občania, ktorí sú invalidní alebo potrebujú k svojmu životu až invalidný vozík,
nie sú schopní dostať sa do nášho zdravotného zariadenia. Či sa náhodou neuvažuje s niečím, ako je nejaká plošina alebo niečo podobné. Dokonca tie informácie boli až takého charakteru, ktoré som ja nevedela ani vyvrátiť, ani potvrdiť, že údajne už bol nejaký miliónový rozpočet na nejaký výťah, keď sa rekonštruovalo toto zariadenie a že to potom od toho sa ustúpilo. Či je to pravda, neviem. Alebo je to len nejaký bubák, ale vlastne dôležité je to, že nedostanú sa k zubárovi, nedostanú sa k svojim obvodným lekárom a vlastne majú veľké problémy. Dosť, čo majú zdravotné problémy, ešte majú aj takýto problém. Čiastočne odpoviem na to, či sa dostanú k všetkým. Niektoré priestory sú pri imobilných prístupné. To znamená, v tej novej časti, pokiaľ viem, tak je tam aj výťah. No, tak aj tam sú obvodní lekári, pokiaľ viem, už aj zubár. Takže nie všade sa to podarilo riešiť. Tie ambulancie, ktoré sú samostatne aj špecialistov, teda aj zubárov, tak tie, ktoré sú samostatne, nie ten pôvodnej budove, tak tie sú prístupné aj pre imobilných, sú tam tie najazdové rampy, takže zrejme sa je len jedna o tých, ktorí potrebujú navštíviť tej pôvodnej starej budove. Vrátim sa k tomu, pri tejto rekonštrukcii skutočne sa nepočítalo, pretože tam mal byť riešený len nejaký ten bočný výťah. Pri tej rekonštrukcii, ktorá sa robila, tak vlastne sa robila len kvôli tomu, aby sa znížili energetické náklady na toto zariadenie, pretože tam už mali tí, ktorí tam ambulujú, veľmi vážne problémy, aby tam zabezpečili nejaké normálne podmienky pre tie svoje ambulancie. Ale chcem sa vrátiť k tej rekonštrukcii. V novom operačnom programe má byť taktiež nižší stupeň zdravotníckej starostlivosti dosť výrazne podporený. Neviem, kto bude oprávnený žiadatelia. Hovorí sa o tom, že mal by to byť neštátny a neverejný sektor. To znamená, že pokiaľ my ako mesto, alebo respektíve vlastník budovy, budeme môcť uzavrieť s kýmkoľvek, akúkoľvek formu združenia, aby sme mohli čerpať na takýto projekt, pretože ten projekt by sa mal práve týkať nižšieho alebo tej prvotnej zdravotnej starostlivosti. Zatiaľ je to tak schválené, len uvidíme, kto bude oprávnený žiadateľ, tak ja som rozhodnutý s kýmkoľvek, kdekoľvek a akokoľvek sa dohodnúť a uzatvoriť akékoľvek združenie, aby sme mohli žiadať na rekonštrukciu, pretože tam sa týka aj technického vybavenia, to znamená, že prvé nejaké jednoduché diagnostické zariadenia, hovorí sa o malých sonách, malých rentgenoch, ktoré v malých laboratóriách a samozrejme, že aj technicky prispôsobené tieto zariadenia všetkým požiadavkám aj pre prístup imobilný. To znamená, viete, tam je problém ten, že mesto nevlastní tie pozemky v tom areáli, bohužiaľ, tie pozemky vlastnia iné právnické a fyzické osoby, ale pokiaľ táto možnosť bude, tak určite mesto, alebo teda ja osobne vôjdem do rokovania s vlastníkmi týchto nehnuteľností, aby sme mohli zrekonštruovať to zariadenie a dostať sa k vyššej kvalite tejto primárnej starostlivosti, včetne pohybu tých imobilných. Takže takáto možnosť sa momentálne ukazuje. Dúfam, že to zase niekto neobmedzí pre takých žiadateľov, kde by my sme tam nemohli aktívne zohrať nejakú úlohu. Ja osobne si myslím, aj keď to bude privátny sektor, že každý jeden prevádzkovateľ alebo vlastník takýchto nehnuteľností na to zareaguje, pretože my môžeme využiť formu vlastníctva mestského podniku služieb tejto nehnuteľnosti. Je to tiež privátny sektor podľa toho, ako má právnu formu. Takže určite ten spôsob nájdeme, aby my sme mohli aktívne do toho vstúpiť, aby sa mohlo dostať toto zdravotnícke zariadenie nie len prístupom pre mobilných, ale aj kvalitou poskytovaných nejakých služieb, čo sa týka diagnostiky dopredu. Tak dúfam, že to bude, ja neviem, možno, že niekto má ešte lepšie informácie ako ja, možno, že pani poslankyňa, nech sa páči. Tak môžem na to zareagovať, tak mesto môže napríklad sa uchádzať aj o grant z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Teraz práve je aktuálna výzva, kde môže požiadať finančné prostriedky na tzv. Schodoles. Aj to je zatiaľ jedno z riešení, ktoré by určite pomohlo tomuto
nášmu stredisku. Nie sú to nejaké veľké položky, dokonca tieto schodolezy vyrába firma Vo zvolenie a podľa počtu schodov oni nastavia technicky tie parametre jednotlivých schodolezov a je to ako komfortné riešenie práve pre takéto zariadenia. Schodolez nie je vôbec možné riešiť v našom zariadení, pretože šírkové parametre a polomery za tých nie je možné technicky nejakým spôsobom vyriešiť. Takže toto riešenie je najlacnejšie. Určite tam pripadá do budúcnosti ten výťah, keď sme hľadali tie technické riešenia pri tej prvej rekonštrukcii, z tej časti, kde sa dá napojiť na jednotlivé poschodia z vonkajšej strany nainštalovať alebo teda pristaviť výťah pre takýchto imobilných. Takže vybudovanie výťahu, tam je možnosť dotácie až do 50 000 eur, to je maximum. Takže ja si myslím, že za takú sumu sa dá aj vonkajší výťah. Len ja hovorím, keď už sme pri tomto, tak hovorím, že či využiť túto možnosť, ktorá sa bude črtať pri žiadaní komplexného nejakého riešenia pre toto zdravotné stredisko, alebo teda nejakým spôsobom len tak čiastkové riešiť. Ja osobne si myslím, že pokiaľ v marci bude jasné, ako budú vyzerať jednotlivé operačné programy, tak my by sme mali mať úplne jasno, či budeme sami môcť žiadať v takomto projekte, alebo v spolupráci s nejakým neverejným. Hovorí sa o neziskových organizáciách, ktoré poskytujú zdravotnícku starostlivosť primárnu. Takže uvidím, akú podobu to bude mať. Určite budúci rok my aj, čo sa týka nášho programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, budeme musieť upraviť aj pre takéto aktivity, aby sme mohli čerpať aj na tú primárnu zdravotnícku starostlivosť. Môžem ešte jedna doložená, pán primátor, že tie schody sú úzke alebo nevyhovujúce. Ja viem, že tieto firmy práve, že ktoré robia tie schodolezy, ono možno by predsa stálo za zmienku zavolať ich. My máme nejaké kontakty na viac takých firiem. A akože, aby sa na to pozreli ešte. Že či náhodou naozaj za to nie. My sme už boli s nimi v roku, ani my sme mali ponuky od z týchto zhotoviteľov. No. Takže neviem, keď tak možno, že až sa tie firmy dostali pri technických riešeniach niekde ďalej, ako toto je vec stará zhruba asi 2 roky, ako sa to rekonštruovalo, až sú... No, technicky určite sa ďalej dostali, my sme mali jedno sedenie a mám aj na kľúči USB nahraté nejaké Dobre. Ponuky, čo oni vedia, tak ako viem Dobre. To poskytnúť a aj kontakty na tie firmy. Dohodneme sa tak. Pán riaditeľ, poznačte si túto pripomienku, tak aby sme vedeli na najbližšom zastupiteľstve buď ústne alebo písomne informovať pani poslankyňu o tejto interpelácii, či je možné, poprosím ťa, prepošli to pánovi riaditeľovi, čo máš tie posledné ponuky, ako by to bolo možné technicky riešiť, až je to teda možné, až skutočne už majú také spôsoby riešenia tých schodolezov, že by aj v takýchto podmienkach to bolo zabezpečené. Lebo tam sa určite k tomu ešte bude vyjadrovať aj všetky dotknuté orgány, ktoré sa od požiarníkov a neviem koho, aby tam nedošlo k zamedzeniu nejakých únikových predpísaných nejakých noriem alebo ja neviem čo. Takže dobre, pán riaditeľ, poznačené. Poprosím ťa, pani poslankyňa, prepošli to, aj? Ďakujem pekne. Ešte? Ďakujem. Nech sa páči, v interpeláciách pokračujeme. Pokiaľ nemáme do bodu interpelácie už nič, budeme pokračovať ďalším bodom, a to sú interpelácie občanov. Nech sa páči, nemáme občiansku verejnosť, nemáme. Takže by sme prešli k poslednému bodu. Ja by som vám všetkým chcel poďakovať za účasť na dnešnom zastupiteľstve, hlavne tým, ktorí ste si vedeli aj improvizovane zariadiť svoje pracovné záležitosti, aby sme mohli schváliť tie dôležité materiály, ktoré sú fakt rozhodujúce pre to, aby sme mohli začať budúci rok fungovať nie v nejakom obmedzenom režime. Chcem vám poďakovať za
celý tento rok za váš aktívny prístup. Všetkým vám, či už členom komisii, ďalším členom komisii z radou neposlancov, ktorí sa podielali na to, že tento rok sa určite podarili prijať dobré rozhodnutia, preto aby sme mohli riešiť problémy obyvateľov nášho mesta, ktorí skutočne trápia. Ja vám chcem na záver všetkým zaželať pekné sviatky, samozrejme aj všetkým občanom a divákom, ktorí si budú môcť pozrieť tento záznam z dnešného zastupiteľstva, aby tie sviatky pokoja a šťastia boli skutočne naplnené doslova do písmena a samozrejme vám všetkým zaželať všetko dobré do nového roku. A dúfam, že sa stretneme odýchnutí pred novými úlohami, ktoré nás budú čakať v roku 2014. Takže z mojej strany všetko. Poprosím vás po tejto oficiálnej časti, keby ste sa zdržali, pokiaľ vám to ešte čas dovolí, na neformálne nejaké podebatovanie k tomuto roku, ktorý prebehol, a možno aj k tomu novému, alebo k čomukoľvek. Poprosím vás. Takže ešte raz ďakujem a teším sa oficiálne na ďalšie stretnutie. Thank you.